Ahojte. Určím množstvo tepla, ktoré sa vyvinie vo vyhrievacej špirále s odporom 20 ohmov. Vyhrievacia špirála je pripojená na napätie 220 V 10 minút. Takže, čo tu máme? Máme nejakú vyhrievaciu špirálu, ktorá odpore 20 ohmov, je pripojená na napätie 220 V 10 minút, čo je 10 x 66 sekúnd. My chceme vedieť teplo, ktoré sa vyvinie v danej špirále, teplo Q v džavloch. Teplo, ktoré sa uvoľní v špirále, Q, sa rovná vlastne práci, ktorú vykoná elektrický prúd A. No a to vypočítame ako výkon toho elektrického prúdu krát čas, ktorý ten elektrický prúd pretekal T krát T. No a výkon elektrického prúdu vypočítame, keď poznáme napätie odpor, ako napätie na druhu delené na odpor, čiže U na druhu lomeno R, a krát čas T. To sa rovná 220 V. Na druhu deleno 20 ohmov krát 600 sekúnd a dostaneme, že to sa bude rovnať 1 452 000 džaulov, čo sa rovná 1,452 MJ. Hotovo. Čau.